Otázniky vyvolávajú nielen účinky samotného očkovania, ale aj pomocné látky, ktoré vakcíny obsahujú. Timerosal bol vyvinutý ako konzervačná látka do vakcín, kde vo veľkom sa používal. Žiaľ, má v podstate účinky mutagené a karcinogené. Tá otázka Timerosalu v súčasnosti je bezpredmetná z hľadiska posudzovania bezpečnosti vakcíny. Timerosal nemá nejaké negatívne účinky a tiež tam je v nízkych koncentráciách. To, že sa vyskytuje v stopách, neznamená, že nie je účinný. Lebo práve ďalšia významná vlastnosť týchto látok je v tom, že sa akumulujú v organizme. Sú vysoko neurotoxické a v mozgu môžu spôsobovať veľmi vážne problémy. Všetky vakcíny, ktoré majú dnes deti v povinnom očkovaní, základnom očkovaní, sú bez obsahu Timerosalu na Slovensku a myslím si, že s týmto stanoviskom môže byť slovenská spoločnosť veľmi spokojná. To skutočne môže, lenže ešte pred dvomi rokmi Timerosal i v týchto očkovacích látkach bol a doteraz sa používa v množstve ďalších. Vakcíny obsahujú aj iné nebezpečné látky, ako napríklad formaldehyd či fenoxietanol. Fenoxietanol vyvoláva, a to je dokázané, túto apoptózu, teda smrť buňky. No my sme hovorili, že to máme vyskúšané a že sú v tej prípustnej norme, v tej prípustnej koncentrácii. To znamená, že z pohľadu Úradu verejného zdravotníctva pri teda podaní tej vakcíny nič človeku nehrozí. Nemám sa už ďalej k čomu vyjadrovať. Povedala som všetko, čo bolo potrebné. Nepoznáme látky, ktoré sú obsiahnuté vo vakcínach. Nepoznáme výskyt chorôb, ktoré súvisia s očkovaním ako ich následky, napríklad so sklerózou multiplex, s detskou cukrovkou, všetkými tými alergickými ochoreniami až po náhle úmrtie dieťaťa. Je dosť veľa prác a informácií o tom, že práve tento syndrom vznikol po tom, čo sa zaviedlo očkovanie. Japonci nielen intuitívne, ale určite na základe vedeckých podkladov zmenili očkovací plán a úplne eradikovali syndrom náhleho úmrtia novorodenca, ktorý sa u nich predtým vyskytoval v rovnakej miere ako v ostatných civilizovaných krajinách. Každé očkovanie vyvolá reakciu organizmu. A jednou z tých reakcií organizmu je tiež, my hovorím, že opuch mozgu, edem mozgu, ktorý je dočasný alebo krátkotrvajúci. Je známe, že po očkovaniach, po mnohých očkovaniach deti v škole majú horšie známky, sú menej sústredené. To sú veci potvrdené. To očkovanie ako také neznížilo návštevnosť detí v detských ambulanciách. Ani detskí lekári nemajú menej práce. Je mi ľúto, ale je to tak. Názory na to, či očkovať alebo nie, prípadne do akej miery, sú skutočne veľmi rozdielne. Skúsenosti lekárov, rodičov i štúdie expertov z celého sveta tiež. Je iba na nás, čo si vyberieme a ako sa rozhodneme. No práve možnosť výberu na Slovensku chýba. My si myslíme, že očkovanie má byť dobrovoľné, ako pre ľudí, pre potenciálnych pacientov teda, tak aj pre lekárov, aby človek sám na základe dostupných informácií sa mohol rozhodnúť. O zmene systému povinného očkovania sa zatiaľ neuvažuje. Táto téma je prakticky tabu. Lekári pacientov vo väčšine prípadov o rizikách neinformujú. Očkovanie berú ako samozrejmosť. Nedáva sa priestor na polemiky, preferuje sa iba jedna strana veci. Vždy, keď sa otvorí táto téma, nejakým spôsobom je zastavená. A mám taký pocit, že tu existujú skupiny, ktorí veľmi záleží na tom, aby sa na túto tému nediskutovalo.